Tak mě se zápas asi nebude hodnotit vůbec dobře. Myslím si, že jsme neodehráli špatný zápas. Vytvořili jsme si spoustu šancí, hlavně ve druhé třetině. Bohužel s proměňováním šancí máme problémy a dozadu děláme zbytečné chyby, takže to nás víceméně dneska stál zápas. Zbytečné chyby směrem do obrany a neproměňování šancí směrem do útoku. Tak my jsme v prvom rade spokojní s tromi bodmi, ktoré sú pre nás veľmi dôležité aj smerom do tabulky, ale musím povedať, že super hral naozaj dobre. A keď sme mali náskok v tej prvej tretine 3-1, nám to tam napadalo, ale už tam sme mali diery. Druhú tretinu sme mali katastrofálnu hneď od prvého striedania. Dá sa povedať, že väčšinu zápasu sme prehrávali všetky osobné súboje, z čoho pramenili potom chyby a super nás stal pod tlak. Som rád, že v tej tretej tretine sa ukázal nejaký charakter. Chalani ukázali charakter a dokázali to zvrátiť. Tam už sme až také problémy nemali, čo týka osobných súbojov, ale aj napriek tomu je tam strašne veľa vecí, ktorých my sa musíme zlepšiť. Dnešný hokej je o korčulovaní, o osobných súbojoch, o tom, aby sme boli v dobrých pozíciách a dnes sme to väčšinu zápasu nemali. Takže veľakrát nás podržal Godla. Ako hovorím, pre nás sú dôležité 3 body a aby sme sa odrazili ďalej. 27. minúta, už ste si tam vycítil, že je potreba si vzít orechový čas, že ten tým potrebuje probrať, i když ho to trošku pomohlo na chvíli, ale že už tam bola nutnosť. Tak samozrejme, my sme nastúpili laxne a máme s ním trošku problém. Toto nebol prvý zápas, keď sme v prvej tretine viedli o 2 góly a ako keby sme si mysleli, že to príde samé. Toto je už asi tretí zápas, ktorý sa nám to stalo, že hneď ten nástup do tej druhej tretine nebol dobrý. A jednoducho tá celá druhá tretina, možno nejakých posledných 5-6 minút mala nejaké pozitívum, nedôsledný, laxný, dlho sme držali puky, neposúvali sme si to, vymýšľali sme veci namiesto toho, aby sme hrali jednoducho, tie puky dostávali von, puky sme pridržovali, dostávali sme sa zbytočne pod nejaký tlak, zbytočnými chybami. Ako hovorím, boli tam situácie, keď máme ďaleko, ďaleko striedačku a tí útočníci to jednoducho strácajú na modrej čiare, oni si prestriedajú a tí beci sa tam varia ďalšiu minútu a pol a stáva sa nám to, dá sa povedať, zápas čo zápas a jednoducho to je neakceptovateľné a neospravedlniteľné, takže jednoducho znovu si to musíme pripomenúť, znovu musíme na to poukázať. Ale to nie je len to, dneska to bolo strašne veľa vecí, ktorých sme nerobili správne a ako hovorím, všetko sa odvíja od tých súbojov a ja aj beriem to, že Kladno je naozaj nepríjemný súper a je to fyzické mužstvo, ktoré je fyzicky, ale jednoducho my nemôžeme prehrať za prvé dve tretiny 80% súbojov. Preto tá hra vyzerala tak, ako vyzerala. A co s tým dělat? Protože samozrejme, přesně to sú tie momenty, kde pak sa dostávate pod tlak. A hráči sa nechce do tých súbojov nebo v čom to je? My sme sa zlepšili, ako chvála Bohu, že sme sa zlepšili v tej tretej tretine a tam už to nebolo také markantné z ich strany a tam sme veľa súbojov aj vyhrali a získavali tie puky a rýchlo to otáčali, takže tam už asi taký veľký tlak nemali Kladno a naopak my sme si vytvorili nejaké šance, ale jednoducho je to aj o tom o charaktere, o čom je ten hráč, čo ten hráč, či do toho súboja pôjde alebo nepôjde, to je jednoducho, tu sa hrá o život, tu sa hrá o každý bod, nemyslím len s Kladnom, ale to sú takisto kľúčový zápas pre nás. A jednoducho, my keď nezabereme v takýchto situáciách, v takýchto veciach a nebude tam 22 hráčov, 21 hráčov, ktorí si za tým pôjdu a ktorí budú musieť postupovať tie malé veci, jednoducho sa neposunieme. Ja netvrdím, že tu sa máme zrážať, my nemáme vhodné typy na to, aby sme sa mohli zrážať, ale jednoducho nemôžeme prehrávať súboj za súbojom zápas čo zápas, takže už sa v tomto musíme zlepšiť. Hovorím, pre nás veľmi dôležité 3 body smerom do tabulky, ale veľa vecí jednoducho musíme byť lepší. Poslední věc, premiéru si odbil Chalupa, tak jak jste s ním spokojený, jakou roli by měl plnit? Tak samozřejmě pro něho to bylo těž těžké, naskočil po dlouhém čase, chvíli sami potřeboval sami pár tréninků, takže mal tam aj dobré veci, mal tam veci, ktoré takisto potrebuje zlepšiť. Samozrejme, slúbime si od neho hlavne korčulovanie, nejakú agresivitu, aby priniesol nejakú priamu čiarosť do brány, pretože to nám jednoducho chýba. Máte, Vlado, pro to nejaký vysvetlenie? Vy ste to řekl sám, že ten tým hraje o život, hraje o každý bod. A taky jste řekl, že jste si mysleli potom, že to půjde samo. Tak člověk by si řekl, že to se může stát týmu, který vede tabulku o 10 bodů. Přesně tak. O 10 bodů, že má na 10 minut pocit, že to půjde samo, ale ne ve vaší situaci. Že? No, z naše určitě nie, jako to. My musíme být koncentrovaní každé jedno striedanie musíme být koncentrovaní a robit ty malé věci, ty detaily, které nám utekají od začátku sezóny, musíme jednoducho robit lepšie. Máme obrovský problém v hre bez puku.
Hej, my keď máme svojím spôsobom puk a môžeme ísť dopredu, hej, tak ale ako náhle ten puk stratíme, tak máme obrovský problém, či je to so súbojami, či je to s backcheckingom, či je to s dobrou pozíciou. Takže v hokeji sa dneska nehrá len s pukom, ale v prvom rade sa hrá bez puku, pretože 90% zápasu ste bez puku. A tam my máme obrovské rezervy. No už asi potřeba naskočit, že jo, protože ona ta soutěž tě nechtěle tý. Samozřejmě. Třetina za náma. Samozřejmě, my jako v, mi to připadá, když jsme v některých situacích byli nepoučitelní. A jako hovorím, toto byl třetí domácí zápas, čo my vedeme o dva góly a chvála Bohu, že jsme to dneska udržali, ale ty dva zápasy jsme předtím rovnakým štýlom ztratili. Takže jednoducho musíme se prebrať všetci. A jednoducho ísť si za tými víťazstvami, ísť si za tými bodmi. Každý bod sa počíta, či získate 1, 2 alebo 3, dneska sa každý bod počíta, dneska je to boj o život.